Predstavenie zdravotného balíka Love Moon. Anióny sú známe ako vitamíny vzduchu. Anióny sú záporne nabité molekuly. Vďaka zápornému nabitiu odstraňujú prach zo vzduchu a taktiež zabraňujú vývoju baktérií, neutralizujú vírusy s kladným nabitím. Anióny boli vynájdené a použité v 19. storočí. Zabezpečujú pocit pohodlia a spokojnosti a zlepšujú zdravotný stav. Anióny sú tiež veľmi účinné pri ochrane zdravia. Love Moon patria medzi desiatky najviac dôveryhodných hygienických prostriedkov. Čím viac aniónov sa nachádza vo vzduchu, tým menej je v ňom mikroorganizmov. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie množstvo aniónov v čerstvom vzduchu by nemal byť menej ako 1000 molekúl na centimeter kubický. Využívajúc neobvyklé vlastnosti aniónov, firma Vinalite vyrobila a uviedla do svojich výrobkov aniónovú vrstvu, ktorá v špecifických podmienkach, teda určitej teplote, vlhkosti a styku s telom, aktivuje intenzívny prívod aniónov až do 5800 na 1 cm kubický. Vďaka tomu pôsobí aktívne proti baktériám a proti zápalom. Koncentrované anióny sú schopné zabezpečiť normálne biologické prostredie. Anión je schopný pôsobiť preventívne a liečiť choroby. Pomôže metabolizmu, udržuje v poriadku hormonálnu sústavu, posilní imunitný systém, pomôže pri únave, pri strese, má antibakteriálne účinky. Je to najlepší a najúčinnejší výber. Medzinárodná korporácia, spoločnosť Vinalite, ktorá si predsavzala urobiť svoju značku svetoznámou a chce byť súčasťou každodenného života svojich spotrebiteľov, vsadila na najnovšie technológie v oblasti ochrany zdravia.